Ľudce, kukajce, parobka z výhodu tu máte. Tešíme sa na vyrovnaný zápas. Ale kámo, neviem, či to bude vyrovnané, lebo ja hrám na hoteli. Kámo, mám tu že kufre na sebe, aby som mal podopreté ruky. A hrám na 30 Hz telke, ty kokot. Aha. To je výborný setup toto. Nie je to úplne jedno. Vyhrám prejebe. No kurva. Si Ja kokos. to prejebe tak dneska. Čože? Pane, ten setup by som chcel vidieť. Že ja musím na datách hrať, lebo kámo, tá Wi-Fi na tu stáva za holý kokot. Kámo. No, No uvidíme. uvidíme. Držím palce. Nech to je za mnou. Nech to za mnou. Počkaj, Budeme sledovať aj tvoj gameplay, aj tvoj ping. mám otázku. Finals bude na best of 3? No ja by som tam normálne zápas. Jedna proste šanca. Či bude best of 3 akože zápas. Neviem, môžeme hlasovať keď tak o tom v čete. Keď to bude veľmi rovnané, tak môžeme hlasovať o to, ale keď tu bude, vieš, že 10-0, tak o čom? Vieš, sa budem baviť. Dobre, OK. zapínam. Držím palce. Good luck. Good luck. Tak máme šampión 1, šampión 2. Aha, ešte sa nejoinli. Impulserus a Mrajor. Poďme na to. No, nevidím skoro, už vidím. Agresívny výkop z oboch stran. Ok, pekný save. A tak toto Impulseris určite takto nechcel urobiť. Ale pozri na tie pohyby, ja pozerám toho Mrajora teraz akurát. A ja neviem, či si všimol, ale napríklad tí čempovia, aké majú tie movementy, vieš? Že tam je, jak prepína si tú kameru aj všetko. Neviem, jak to máš nastavené. Ja toto asi celkom tak nevidím. Že taký proste, Že, ja neviem, jak to popísať. neviem, nie som si istý. Každopádne 1-0 pre Mrajora. Tak, pekne. Oh, Počítal som. Balet. to bolo agresívne. 2-0. Sorry, za čo sorry? Bump, no. Mrajor využil situáciu. Ja si myslím, že to urobil na schvál. No tak to jasné. Z tohto kick-off goal. Pozeris. Pekne. Klasika. El Clásico. Jaký je stolička rank? Kámo, ja už nepamätám. Platina? Neviem. Zase, našťastie to nebol kick-off goal, takéto nie sú veľmi zaujímavé. Pekne. Demolícia. Impulseris hraje takticky. Tak to bolo mega tesné. Toto bolo strašne tesné. No. Počkaj, to musím vidieť. Úpa. Sorry, že to neskipujem chlapci, ale keď je to taký tesné, tak budem to skipovať. No tak to zabolí trošku. Nevadí. Tie kick-offy. Z tých výkopov sa nevieme dostať normálne. Typ v čete, ja som včera nastavoval Zen settings a furt si zvykam. Prečo? Zen setting? Zen, akože ten hráč. Pekne. Krásne dorovnal. Ten hráč to je pro. Ale už nie je najlepší, pokiaľ viem. A chvíľku bol najlepší hráč na Rocket League. Krásne. Pekne. Využil, že Impulseris bol trošku pasívny v brane. Áno, jeho camera controls a nie je to bad. Aha. To je pekný fake. Toto mohol byť fake. Ofejkoval ho jak cigy s hodinkami. Pekne. To bol fake. Aha. Pekne. Tak akože ja pokiaľ si pamätám, tak Impulseris dal asi 2 góly z kick-offu, také proste docela lucky by som povedal. Nie je to celkom jednostranné. Hej.
Takže je to podľa mňa asi docela... Každý skúša niečo iné na kickofe. Pekne bumpy dáva. Impulseris zase ide Čaká na si. telo. Pekne. Major ide. Takticky. Major si pekne vyčkal. Major z takejto diaľky. Resetuje. Neresetol. Čakal som, že tam To hodí. bolo už... Podľa mňa to bolo veľmi ďaleko. A dostal sa pod ňu pekne. Pozor, jak ide. Že? Takéto taktiky. Tak toto bolo dobré. Jaj. Úplne ho dostal. Pozri, mind games toto. A zabudol sa, že už je takti v ceste pred branou. Tak to nie. Pekne. Tak toto bol dobrý gól. Spokrbaň, díky moc za follow, bratu. Fú, to bol To bolo fake to cheese. mierne hnusné. Ale cením. Cením robotu. Dorovná to. A čistý open. Gól zadarmo. Dorovná. To nie je Mrajer mu k tomu pomohol. Fake hodný aj Eiffel Vision a turizmu. Čo mi tak skáče obraz, čo to je? Dobre. To si Mrajer pripína kameru. Zapínač tým Rajer. Aj bez boostu. Už má. Čo robí? Myslím, že poňa Demolition ho. A hraje Mohol čisto. zobrať boost. To skôr im pozeri za taký ten sneaky, ktorý to hrozne bumpuje. Vidíš, zase po ňom vyšiel a Marva pekne. Nadskočil si to. Dobre. Na variačo? Z tohto steny. powershot. Dobre. Vyblokované pekne. Čakal som, že tu bude viacej také aeriálne, ale ja si myslím, že to je ten stres, že oni veľmi sa... Toto ešte... Toto na to, že sa takto pustil, si to videl? Z toho niečo mohlo byť, kebyže Impulseris potom ešte išiel, ale nechal to tak. Pekne. Nechcel sa mu do toho ísť. A Marvar si to tam točí. Nepodarený. Škoda. Jemu stačí to ďuknúť? Čo to? Pekne. 6-5. Robil Impulseris? Veľmi toho veľa neurobil. Neviem, ale mne docela prišlo, že veľmi púšťal toho Mravera už. On si to tam točil okolo furt. No aj to... Stál viac menej na mieste. Neviem na čím rozmýšľal. OK. Tak ideme nejaký driblik. Klik. Pekne. Save. Dobre. Ale Maru by mal šetriť ten boost. Jasne. Samozrejme, ale Dáva to pekne. zmysel. Dáva to zmysel, hej. Ale nemal boost, tak akože zase úplne... Neviem, či mal nejakú šancu. Možno keby sa rýchlo chcel vrátiť. Pekný fake. Tak toto bolo... Toto si pozrieme replay. Dobre si ho poťahol. Na poslednú. Vidíš? Pekne to urobil. Sme na vysokých rankoch, ale tu na to nelieta. Vidíš to proste? Oni je to taký ten dribble na zemi. A fakey strašné a demolišný. Pekné je to. Je to pekné. Dobre sa na to pozerá. Ako čakal som trošku aj reálnu jakú show. Ale tuto vidno, že Podľa mňa to nechcú skúšať len Istota. čisto z toho dôvodu, že keď mu to nevíde, no tak Presne. jednoducho ten druhý dagol. Tak sa to až tak neoplatí. Pekne mu zobral boost. Teraz by to mohol Marajo premeniť. Tak to je škoda. prosím, To je tak, škoda. je to tam. To už by zaslúžil. Už by si zaslúžil proste, ak to tam ťahá. Jednoznačne. Dusí ho tam, je ty kokos jak kačúra v trube. Je tam. A dáva gola. Pekne. Pekne. Fú, 7-6. Je to... Také otvorené. Pekný kickoff. Ježiš, som myslel, že si za vlastný. Si to videl? Keby sa mu podaril touch, tak by bol gól. A má šanca. Kde je vlastne... Bump má... Krásne. Pekne. Dobrý bump. Jak odhodil, jak cigánsku hračku. Kúkaj tam, jak letí. Akurát ešte ani nemal boost. Takže s tým nemohol už nič robiť. Ale Major vytvára leký tlak. Aj vidím, tam je na shotov, má na branu. Ďalší. Áno. Fú. Rýchlo to otočil. A nedávno to bolo vyrovnané. Stačí pár kickoffov a je vybavené. O 3 góly viacej, 30 sekúnd.
Pekne. No, už na to Dobrý prišiel. save. Len ten boost Jasné. strašne Toto veľa. Len strašne veľa boostov užil. Hoci nerobil by som to určite. Určite pri 1v1 nie. Ne. Ale už je to jasné. Zase na Demolition. Ale ide si po tých Neoplatí sa to. Demolitionách. Ne. Ale fakey, Sa to neoplatí? musím povedať, že vyfejkoval Majora to akože brutálne tu na. Tu napotočil si jak automaty normálne. Pekne. Pekne chlapci. Niektoré tie triply na zemi boli fakt akože na úrovni. Výborný dribble. No. Máme po zápase. Joj. K vratu. Kurva, to bolo trafenie. To verím. To je križová cesta to bola. Ako Kiko. Si kokos. Jaké dribble fakey. Potil som sa, tlaky, chlapci, Kámo, 180. Ale Kámo, nerobím môj si piču, tempo mal sa to je v piči. 20. To je jak ten, víš co, mám to v piči. Všechno. To je Ale typek. pekne, zaslúžená výhra, nehovorí nič. Pekne. Jo, ďakujem. Ako dribble. Tiež, kámo, protivník sa mi snažil dostať do hlavy, ale chápeš. Neviem, či mám povedať, že vyhral lepší, ale určite prehral ten slabší. Tak by som to povedal. Myslím, že Je to fakt možné. best of 3 by trebalo. Veľa šťastia. Rozjeb ich čo najviac. Je, Pekne, pekne. Pekne. Aj. uvidíme, kde sa dostanem. No, minimálne si sa dostal do druhého kola. Gratulujem. Peťár Sobarov.